Zdravím vás, milí priatelia. Zároveň vás týmto vítam pri sledovaní nášho dnešného interviu so zaujímavým hosťom. Moje meno je Šimon Šafařík a pri takýchto videách sa budeme spoločne stretávať častejšie. Minule sme sa rozprávali s Petrom Vonsom na tému politika. Dnes sa porozprávame s Danielom Šobrom na tému Prvá cirkev. Daniel, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Sme veľmi radi, že si prišiel a že sa spoločne porozprávame na tému Prvá cirkev. Ako si sa ty dostal k tejto téme alebo celkovo k téme cirkev? Dá sa povedať, že od strednej školy, kde sa história už vyučuje pomerne dôkladne, tak ma zaujala, chytila ma za srdce. A vtedy už som bol kresťanom, takže štúdium histórie a štúdium histórie cirkvi alebo kresťanstva všeobecne pre mňa bolo niečím veľmi blízkym. No a neskôršie, keď som študoval teológiu na vysokej škole, tak sme mali predmet dejiny kresťanstva, ktorý sa pomerne dôkladne zaoberal všetkými obdobiami cirkevných dejín a pre mňa to bolo veľmi povznášajúce a objavné a samozrejme veľa z toho sa dá potom použiť aj aplikovať v službe duchovného alebo pastora. Ty si, ako si sám naznačil, pastor v Brezne, pastor breznenského zboru. Ako si myslíš, že môžeš okrem tejto práce využívať svoje poznatky z prvej cirkvi? Alebo ako by mohli svoje poznatky, možno ktoré aj tu nadobudnú naši diváci, využiť vo svojom živote? Tak ono sa hovorí, že história je učiteľka života a to sa týka aj cirkvi, lebo nie sme prví kresťania. Kresťanstvo je tu už 2000 rokov a malo nejaký vývoj a samozrejme dialo sa množstvo chýb, množstvo problémov bolo v cirkvi. Niekedy, keď tie problémy sa objavujú v dnešnej dobe v našich zboroch, tak je to zaujímavé, keď sa pozrieme späť a môžeme si uvedomiť, že tieto problémy alebo názory sa už objavovali, cirkev ich riešila, takže sa môžeme mať ponaučenie a môžeme sa vyvarovať niektorých chýb a samozrejme sa môžeme inšpirovať tiež mnohými príbehmi úžasných božích ľudí, ktorí tu počas Deň kresťanstva boli a do dneška sú pre nás vzorom a inšpiráciou, ktorú môžeme nasledovať. Keď hovoríme o prvej cirkvi, o akom historickom období sa asi bavíme, aby sme to trochu upresnili? Tá úplne prvá cirkev, ja by som povedal, že sú to tri generácie. Apoštoli, ich žiaci a žiaci ich žiakov. Dá sa povedať, že to je obdobie teda prvej cirkvi a obdobie apoštolských otcov. Toto považujem za prvú cirkev. Dá sa povedať prvé, druhé storočie. A potom už začalo docházať k takým zmenám a k takej výraznej inštitucionalizácii cirkvi, kde tie zmeny už začali vplývať na osobné životy a zbožnosť a už sa pomaly začalo formovať to, čo dneska poznáme ako historické cirkvi. Ale pre mňa osobne tou najväčšou inšpiráciou je práve prvá cirkev. Ľudia si možno častokrát kladú otázky, možno aj práve vy, akým spôsobom sa formovali naše bohoslužby, tak ako ich poznáme dnes. Akým spôsobom sa teda formovali? Aké boli bohoslužby našich bratov v prvej cirkvi? Ak tomu dobre rozumiem, tak by si chcel porovnať bohoslužby prvej cirkvi s našimi. No, majú veľa spoločného. Keby som rozprával o bohoslužbách súčasných evanjelikálov, tak sú to bohoslužby, ktoré nie sú liturgické. V podstate celá bohoslužba sa odohráva okolo Božieho slova, plus je tam modlitebná časť alebo časť nejakých chvál a uctievania. A veľmi podobné to bolo v prvej cirkvi. Tie bohoslužby v podstate kopírovali ten synagogálny model, kedy sa zišla obec veriacich a spoločne sa modlili, chválili Boha, používali pritom žalmy a bolo kázané slovo. Čítané slovo a vykladané slovo. V prvej cirkvi v podstate ešte neexistovala nová zmluva, takže sa čítala Tóra, proroci, spisy starej zmluvy a kazatelia k tomu dávali rôzne komentáre, ľudia ich počúvali. Takže centrom bohoslúžieb bolo Božie slovo a samozrejme viera v Krista, vyznávanie Krista ako Mesiáša, Ježíša ako Mesiáša a to je veľmi podobné tomu, čo sa deje aj dneska v týchto vyznavačských alebo evangelikálnych cirkvách. A keď sa pozrieme na tie
na tie tradičné cirkvi, na tie staré, historické. To som sa ťa chcel práve aj presne spýtať, že kebyže porovnávame tieto cirkvi. Tak tam je to kus iné, lebo v priebehu stáročí sa vyvinulo čosi ako liturgia, taký pevne daný poriadok bohoslúžieb, aj rôznych textov, ktoré sa tam recitujú. A je to oveľa menej spontánne, ako boli bohoslúžby prvej cirkvi a povedzme bohoslúžby letnično-charizmatického hnutia alebo evanjelikálov dnes. Akým spôsobom sa vyvíjali možno služobníci v týchto cirkvách? Pretože iný dôraz kladú tie tradičné cirkvy, možno aj na tú akože apoštolskú postupnosť, možno trochu inak sa na to pozeráme my. Akým spôsobom sa to formovalo? Tak apoštolská postupnosť je dobrá vec a bola dobrá v tých prvých rokoch existencie cirkvy, lebo autorita v cirkvi bola v rukách apoštolov, boli to učeníci Pána Ježiša Krista a potom popri nich povstávali aj ďalší služobníci. Je zaujímavé napríklad pozrieť sa na príbeh apoštola Pavla, ktorý nebol spomedzi učeníkov, dokonca bol prenasledovateľom cirkvi, zažil veľmi silné obrátenie, kedy dá sa povedať, že Pán ho konfrontoval a veľmi radikálne sa obrátil. Ale aj on vo svojej službe nejakým spôsobom komunikoval s apoštolmi, s 12. Takže v prvej cirkvi to bolo o tom úrade, ktorý postupne nasledovali tí služobníci. Problém nastal oveľa neskoršie, keď sa cirkev inštitucionalizovala a tie úrady v cirkvi, tie úrady kazateľov, neskoršie vzniklo čosi ako kňazstvo, rozdelenie kresťanov na kňazov a laikov, ale to nemá ani spoločné s prvou cirkvou, to je v podstate až skorý stredovek. Ale postupom času, keď bola cirkev čoraz viacej inštitučná, tak sa začalo formálne dbať na tej apoštolskej postupnosti, čo by mala byť taká rada ustanovení, ktorá sa ťahá až na začiatok k apoštolom. No ale vieme, že v praxi potom neskôršie to tak nefungovalo, lebo veľa prebudeneckých hnutí, ktoré boli počas cirkevných deň považovaní za heretikov, kacírov, tak túto postupnosť nemala, ale bola na nich pečať Ducha Svätého. A dá sa to povedať aj o reformácii, reformačných cirkvách, ale to by sme predbiehali. Čiže najväčší rozdiel medzi služobníkmi v prvej cirkvi a povedzme služobníkmi dnešných historických cirkví je v tom, že v prvej cirkvi to boli charizmatické úrady. V historických cirkvách sú to iba úrady. A čo sa týka prebudeneckých cirkví, tak tam opäť sa vraciame k tomu, že sú to jednoducho osoby, ktoré sú povolané Bohom. Boh skrze týchto ľudí dotýká sa ďalších ľudí a zasiahuje ich a ich autorita vychádza z toho teda, že Boh skrze nich koná. A že sú verní písmu a že nie sú to, o čom Pán Ježiš hovorí, že to je ovocie, že podľa ovocia ich poznáte. Tak vždycky, keď za nejakým človekom je ovocie obrátených ľudí, tak to dodáva jeho úradu obrovskú vážnosť. A podobne sa na to pozerala prvá cirkev a podobne to vyučoval aj Pán Ježiš. Teraz sa môžeme možno pozrieť na takú tému, ako je prvá cirkev a prenasledovanie. Vieme, že prvá cirkev bola dosť prenasledovaná. Ako by si toto zhodnotil, aké tlaky zažívali naši bratia? Nová zmluva nás učí, že tí ľudia, ktorí chcú byť zbožní a nasledovať Ježiša Krista, že zakúsia prenasledovanie a to sa dialo od samotného začiatku. Vidíme to v skutkoch apoštolských a to prenasledovanie cirkvi malo niekoľko fází. Najskôr boli kresťania prenasledovaní židovskými autoritami. Neskôršie sa začali o kresťanoch šíriť rôzne ohovárky medzi ľuďmi a ľudia sa obracali proti kresťanom. No a postupne to prešlo až v také inštitucionalizované prenasledovanie kresťanov od Rímskeho impéria. Lebo kresťania sa nechceli podieľať na tom štátnom kulte, ktorý bol v Rímskej ríši. V podstate cisár bol považovaný za Boha, mal titul Dominus et Deus a všetci občania museli cisárovi obetovať.
v chrámoch. Bola to taká občianská povinnosť a samozrejme pre kresťanov toto bolo nepriateľné, tak potom sa dostávali do konfliktov s úradmi. Ale je zaujímavé pozrieť si na to, aké druhy ohovárok sa šírili o kresťanoch. A je to veľmi podobné tomu, čo sa dneska šíri o rôznych prebudenských hnutiach, ktoré sú označované za sekty. Napríklad viete, že kresťania sa spolu stretávali a navzájom sa volali bratia a sestry a hovorili o tom, že sa máme navzájom milovať. Tak veľmi sa rozšírila taká fáma o kresťanoch, že na svojich stretnutiach sa tajne dopúšťajú incestných vzťahov a že sa tam milujú bratia so sestrami. Čiže toto bola jedna taká ohovárka. No potom boli ohováraní z bezbožnosti, lebo nechceli obetovať cisárovi, z okultizmu, z čarovania. Proste šírila sa nedôvera. Dokonca prví kresťania slávili Večeru Pánovu, pri ktorej verili, že prijímajú telo a krv Pána Ježiša Krista. A toto sa nejakým spôsobom tiež rozkriklo a kresťania boli obviňovaní z kanibalizmu. Takže obrovské množstvo rôznych ohovárek sa šírilo, ale cirkev počas tých prenasledovaní veľmi rástla. Existuje jeden obhajca kresťanskej viery, ktorý sa snažil obhajovať kresťanstvo, keď bolo prenasledované, volal sa Tertulian a on napísal, že tá krv preliatých kresťanov, tá krv mučeníkov je semenom cirkvi a že čím viacej je cirkev prenasledovaná, tak tým rýchlejšie rastie a to bola skutočne pravda, že cirkev rástla v počtu a bola veľmi kvalitná. Keď sa potom ukončilo prenasledovanie a kresťanstvo sa najskôr stalo tolerovaným a neskôršie dokonca štátnym kultom Rímskej ríše, tak malo to veľmi zlý vplyv na cirkev, na jej stav, na jej morálku, lebo odrazu bolo výhodné byť kresťanom, kresťania neboli prenasledovaní, naopak mali výhody, takže do cirkvi vstupovali ľudia podobne ako za komunizmu do komunistickej strany. A toto cirkev veľmi poškodilo a keď potom prichádza stredovek, tak je vidno obrovský úpadok, ktorý sa dá prirovnať k úpadku Izraela, ako o ňom čítame v starej zmluve, že Izraeliti sa odklonili od Hospodina a začali uctievať iných bohov a vyrábali si modly a podobne, ale to možno by bolo na inú tému. Možno sa v krátkosti ešte pozrieme na to, akým spôsobom naši bratia v prvej cirkvi a vyvíjali evangelizačné aktivity. Ako prebiehali evangelizácie nejak tak v krátkosti? Pomerne podrobne je to opísané v knihe Skutkov apoštolských. Boli to misijné cesty služobníkov a prvá cirkev zvyčajne začínala tak, že prišli na nejaké miesto a prišli do synagógy, čo bol dom modlitby, kde sa ľudia modlili, rozprávali o Bohu a tam začali na základe Biblie dokazovať, že Ježiš Nazarecký je Mesiáš, o ktorom prorokovali proroci starej zmluvy a takýmto spôsobom cez takéto svedectvo sa šírila cirkev. Apoštol Pavol bol v tomto veľmi úspešný a neskôršie, keď sa Židia obrátili proti nemu, tak vyučoval a kázal v rôznych filozofických školách, na tržiskách, takže hľadali kresťania verejné miesta, kde môžu komunikovať evanjelium. A druhá vec bolo to, že docházalo k tzv. Evangelizácii Božou mocou. Kresťania boli známi ako tí, skrze ktorých Boh uzdravuje chorých, ktorí dokážu vyhnať zlých duchov, démonov. A keď ľudia toto potrebovali, tak volali kresťanov. A aj toto bola príležitosť teda k evangelizácii. To znamená slovo Božie potvrdzované Božou mocou. Tak ako sa to dialo počas Ježišovej služby, tak sa to dialo v prvej cirkvi a malo by sa to diať počas celých dejín. Žiaľ, to nevždycky tak bolo, ale vďaka Bohu za letnično-charizmatické hnutie, že toto sa obnovuje, tá kvalita a sila apoštolskej cirkvi. To, že to nie vždy tak bolo, je asi už na inú debatu, to už možno niekedy na budúce. Veríme, že ťa tu ešte privítame v tomto kresle, alebo možno už budeme v druhom štúdiu. Ale posledná krátka otázka na záver a prosím ťa odpoveď jednou dvoma vetami. Myslíš si, že to mali jednoduchšie alebo komplikovanejšie prví kresťania, ako to máme my dnes? V niečom to mali ťažšie, lebo bola veľmi, veľmi krutá doba.
A keď išlo o prenasledovanie, tak to bolo veľmi kruté prenasledovanie. Podobné prenasledovanie zažívajú kresťania dneska v islamských krajinách, alebo povedzme v Číne, alebo v krajinách, kde sú totalitné režimy. My, kresťania v Európe, alebo v tom euroatlantickom priestore, zažívame slobodu. Aj to, že nás niekto ohovára, alebo sa nám smeje, nie je prenasledovanie. Takže povedal by som, že my sa máme lepšie. Na druhú stranu, myslím si, že kvalita prvej cirkvi bola lepšia, ako je kvalita súčasnej. Tam máme čo dobiehať. Bolo to síce viac vied, ale pekne si to ozrejmil, takže ďakujeme. Sme veľmi radi, že si prišiel. Ďakujeme ti. A veríme, že sa tu ešte uvidíme. Dnes sme sa rozprávali s Danielom Šobrom. Na budúce sa budeme rozprávať na nejakú inú tému s nejakým iným hosťom. A tiež to bude určite zaujímavé. Takže sa zatiaľ majte pekne. My ti ďakujeme, Daniel, že si prišiel. Bolo mi potešením. Ďakujem.